Ukážeme si ešte jednu vec v rámci textu a to je vložiť text do nejakého rámca. V rámci rozšírenia ja si dám vygenerovať text lorem ipsum. Je to text, ktorý sa správa ako normálny text, ale nemá nejakú logickú hodnotu. Je to len text, ktorý sa používa do grafiky. Čiže mám nejaké dva texty, vytvorím si nejaký rámec, napríklad kruh a obdĺžnik. No a teraz chceme tento text vložiť do kruhu. Tak si označím text, označím si rámec, do ktorého to chcem vkladať. Musí to byť uzavretá krivka, aby sa dalo do toho vkladať, ale môže to byť čokoľvek, srdiečko, hviezdička, gitara, čokoľvek. A použijem teraz nástroj text a text do rámca. Ten rámec, tak ako to bolo text na krivku, tam musí ostať. Ak ten rámec budem upravovať, tak sa ten text bude prispôsobovať veľkosti toho rámca. Do rámca vojde len toľko textu, koľko sa do toho obsahu zmestí. Ak nechcem, aby tam bolo to orámovanie, tak to isté, čo platilo pre tú krivku, viete si dať preč to orámovanie, takže si to označím a dám preč orámovanie môjho obdĺžnika. Ak ten obdĺžnik tam ostane, ja si budem prispôsobovať, ten text sa bude prispôsobovať tomu obdĺžniku. Ako tam nechcem, musí tam ostať, ale nemusíme ho vidieť.